Ktorá skupina naspievala The Winner Takes It All? To neviem. Bola to ABBA. A pieseň bola preložená aj do češtiny pod názvom Ty se ptáš, co ja. Čo keby sme si ju dali zahrať? Dobrý nápad. The Winner Takes It All, alebo Ty se ptáš, co ja. Solo spieva Eva Hornáčková. Možná i tvůj syn, tak jsem...